to je super. Kým špičkoví európski futbalisti sa kúpu v miliónoch v Afrike, dostávajú tí najlepší hráči trošku skromnejšie odmeny. Tak napríklad v Zambii dostáva hráč zápasu 5 kartónov vajec. Sme tam. V Kongu je najlepší výkon ocenený živou sliepkou. V ghánskej Premier League si najlepší hráč zápasu odniesie domov nový pár šľapiek. V Malawi je Spielmacher honorovaný diplomom a škatulou cereálií. V Sudáne sú štedrejší, odmenou je kanister motorového oleja. To sú ceny, nie? Prečože v Kongu najlepší ocenený živou sliepkou? Ja som videl, no na vlastné oči som videl, to bol náš futbalista, nebudem menovať, na zápase bola jeho sliepka. Bola tam, povzbudzovala ho a potom aj hovorila, že mu aj nosí vajci. Ja neviem, prečo v Háne. Bežné u nás. Bežne si odnesie futbalista pár šlapiek, tiež som videl. Taký Messi. Ale zase nedá sa to porovnávať, aby sme boli férovi, lebo ako najlepších futbalistov na svete sledujú stovky miliónov ľudí, ktorí takže majú právo zarábať tie peniaze. Nejakého Mbeleho z Gany, možno 100 ľudí, ale v každom prípade ja mám pre nich radu pre týchto futbalistov. Podľa mňa by sa mali oni že spojiť a otvoriť si potraviny. Však majú všetko, ako, nie? Majú tovar na to. To bude biznis, presne tak. Rozličný tovar. Mňa inak prekapilo, lebo akože v tej Zambii, že 5 kartónov vajec. No. A neviem, či poznáte takého hráča, volá sa Patson Daka, on hrá teraz za Leicester City, on je zo Zambie. Milan, pozná. Pozná, ja poznám. Hej, to je výborný hráč. Aj, som čítal rozhovor s jeho rodinou a tej sa pýtali, že čo bol akože najšťastnejší deň v živote. Oni vravili, viete čo, keď prestúpil do Rakúska, do Salzburgu. A že prečo? Že sa tešili, že konečne ne, ale už nám tá praženica išla hore krkom. Ja som len toľko, že zase sme sa vrátili k tej úvodnej téme, hej, zase sme pri vajciach a sliepkach a vidíte, aké sú dôležité. Aj tie sliepky, aj vajcia. Všade na svete. Motivujú. No, ale preletela mi mysľou taký obrázok, ako čo ja viem, odovzdávajú na tom veľkolepom podujatí cenu Messimu, hej, najlepší futbalista na svete. A teraz dostane ten kartón vajec, si to predstavte v tých robách, všetci on to dostane a si to tak otvorí a povie, fú, chvala Bohu, Ačka.